Čaute všetci, moje meno je Tomáš Tapušík a spolu s Jim Beam sme si pre vás dneska pripravili One Day With a našim hosťom, alebo teda s kým strávime tento deň, bude Lajos Klein, ktorý reprezentuje Slovenskú republiku v UFC. Je to taká najznámejšia organizácia v rámci fighterov a fighterskej komunity, takže poďte sa spolu s nami na to pozrieť, čo robí Lajos Klein počas takého svojho dňa. Haló, haló, pane. Dobré ránko. Vítajte. What's up? Jak sa? Otvoriť. Vidíme sa poprvýkrát, takže ideme si ukázať, čo Lajos robí na raňajky, čomu sa venuje takej ranej rutine jeho a čo teda pozostáva. Takže Lajos, jak sa máš? Ďakujem, dobre. Nie som moc vyspatý, pretože mám malého psa a trošku vyvádzal v noci, takže som s ním bol hore, ale akože v pohodičke. Čo okay. Si dávaš ty tak? Dobre, ja som taký, že ja som už aj spomínal včera, že ja až tak extrémne neraňajkujem, hlavne pred, keď mám ráno tréning, takže väčšinou si dávam na lačno jedno jablko, vypijem pol litra vody a potom, že podľa toho, že ja som unavený ráno, tak väčšinou si dávam aj ten BCAčkový drink s kofeínom, ten Moxy. A čo sa týka stravy, tak máš niekoho, kto ti aj takto robí? Čisto, že stravu si väčšinou riešim sám, akože sa to aj berie. Ale predsa ťa, že vidieš aké raňajky, takisto tiež? Že akože, lebo sú dosť ľahké, akože áno, ja chodím raňajky také, že ja, tak si palacinky. A dobre, a potom ideš cvičiť? Pane, ja v obede cvičím, hej, ty chodíš, si taký ranný, že? Že ja mám ráno tréning a potom mám aj po obede vlastne. Takže chodíš do výpadu. No, takže vlastne, keď sa ráno zobudím o 8, ja si dám fakt len toto jablko jedno, keď tak takýto drink a vlastne cestujem do Trnavy na tréning. Ináče, to je docela ďalej. A potom vlastne tréning nám skončí okolo, čo ja viem, 11. A kým sa vrátim z Trnavy domov, už je akurát obed, takže prvé jedlo moje je väčšinou také hlavné obed. Uh-huh. Ja som tak zvyknutý jablko, že nie, tak to nikdy to takto nejem. Ja si to bude, jak malý chlap, vždy rozdrežem. Vyberiem vnútro, aké som bol malý a mama mi to tak robila. Hej, mama donesla, ja no. A odtedy som tak zvyknutý na to, že to tak robím stále. Čo sa týka nových zámkov, ty si tu asi vyrastal, či? Mhm. Hej. Konkrétne tu, či v inej oblasti? No, v inej oblasti. Hej. Tuto som sa presťahal pred 2-3 rokmi, tuším len. No ale narodil som sa v zámkoch. Mhm. Zatiaľ ja tuto pôsobím. A ľudia tu v meste nejak ťa vnímajú, keď prídeš na zmrzlinu alebo niekde? Akože tuto v zámku to je také, že fakt tu mám naozaj veľmi veľa fanúšikov. Nie, že? No. To sú také domáci. To nové zámky není veľké mesto, takže tu sa pozná každý s každým väčšinou. A som taký, že ja tu mám s každým dobré vzťahy. Takže ak idem do mesta, tak s chodzikým pokecám a taký. To je super, no, taká uvoľnená atmosféra vždy. Ja som už tak aj zvyknutý, že neviem, či by som dokázal žiť v nejakom veľkom meste. Mne už keď idem do Bratislavy, už no, z toho mi je zle. Viem, že zajtra idem do Bratislavy, tak tam ti rozmýšľam, že aj to bude zase masaker tam. Zápchy, neviem čo. No tady sreš. No, a tuto 5 minút a všade sa dostanem za 5 minút. Či už to je obchod, hocičo, lekáreň. Hej. No napríklad toto tiež ako športovec vníma, že ten stres neplýva dobre na teba, vieš, že to okolie, keď je také veľký tlak, neho? Hej, tak športovec. Ja neviem to predstaviť, no, že proste v Bratislave musíš o 2 hodiny skôr stať, aby si stihol ísť do roboty, alebo na tréning. Presúvame sa kam? Ideme na tréning, teda ideme si trošku zacvičiť taký silový tréning. Takže nepojeme kondične vôbec, iba silu. Áno, dneska dáme len takú silu, hej, okay. Ale tak ako ja tiež... Lebo všimol som si, že máš tu bike. Áno. Chodívaš často alebo tak? Nechodím až tak často, jak som chcel, keď som si ho kúpil vlastne, pretože veľakrát, keď idem na bicykla, tak idem na bicykla tiež v tom gyme, na ten spinningový. Niekedy vlastne ešte v tom gyme vlastne na tom bicykli si aj viacej zamakám, ak keby idem von niekde a len... Kúkam o to okolie. Je sranda, že to príde presne po nejakých 20 minútach. V podstate ten taký vibe, že sa začne celý potiť a už je žitná bomby. Presne. Ale na tomto bajku ti to nepríde až také, pokiaľ nejdeš do kopca. Áno. Si tak užívaš chill. No presne, keď tam to spinningom si dáš nejakú obťažnosť, tam potom si musíš šlapať. Dobre, poďme na ten tréning a vidíme sa v gyme. OK, let's go. Ako? To raz som chcel. Jaj, no. Ale... Hladne by sa nespal. Nedávaš, hovoríš, že keď je dvojfázov zbytočné, no?
Ja to z toho vypne potom. Nerobí mi to ani dobre. Pozor na to, to už si ani netrobí. Ja som si dal asi dvojitá dávka, lebo som nevedel. A hoď, dal som dvoj, som rozbitý. Čiže dva dní som nespal. V noci som sa, normálne, už som sa skoro rozplakal, že neviem spať. Flikoval som, strátal som doma. Normálne to bolo hrozné. OK, takže sa nachádzame už v posilke, katlery. A ideme dozadu, tam je taká funkčná zóna, trošku sa rozcvičíme a potom ideme zdvíhať veľké váhy. Yes! Dobre, rozcvičujeme sa s menšími váhami a pyramidou ideme hore. A čo sa týka tvojho teda taký v rámci MMA tréning, alebo v podstate to, čo potrebuješ, tak chodíte často aj kruhové tréningy. Chodíme aj kruhové, väčšinou tie kruhové chodíme už viac menej, čím viac sa blíži ten zápas, ano, už to pretavujeme do tej dynamiky a takto. Poď na to. OK. Let's go. Dneska do cvičia. Hej, hlavne ja som zastanca týchto cvíkov, hlavne mŕtvyťah a drepy, pretože si myslím, že to sú dva také komplexné cvíky, ktoré najviac využijem v tom MMA v klietke, aby tam bola dynamika, aby tam bola sila zdvihnúť toho supera, hodiť ho na zem. A dneska hovoril, že budú otužovačky, takže moje rebra a brúško. Dneska si dáme na záver otužovanie, aby trošku sme to oživili. Tak. Aby sme nezdvíhali len váhy, pretože to je tvoja silná stránka. A moja silná stránka je to, keď sa tu budeme kúpať trošku. Tu príde na psa vraz, bude to boleť. Rozkopeme rebierka. Teraz sme na takých 81-2. Teraz max. Máš toľko? Max. Ty kokošek, a ja, pozri, jak vyzeráš ty. A ja. Ale skúdi na 6-6. To je to. A nás ide do klietky. To je to, že nejsť len na stage. To je frajerina. Ale ísť za tým. To je frajerina. Ideme jednu sériu, ešte tam pridáme 5 kg a dokončíme to. OK, mňa čakajú ešte dve, dajme dole tie malé. Dobre. A dáme ešte dve opačka. Dajme dole tie lentilky. Tak. A dostanem to ešte dokončiť. Ešte má resty, musí dokončiť. Tu sa neodpúšťa nič v nových zámkoch, v nových zámkoch sa neodpúšťa. Oh. Takéto veci. Poď. Raz. To je ono. Hop. Dva. Bole. Posledná, máš koniec. Poď. A dokončí to, nenechám ho písť z tejto miestnosti, kým to nezvíne. Poď. Nepusti to. To je ono. Damn. Good job. Good. Takže teraz ideme, neviem, jak sa to volá, pílenie? Ja by som dal tak sa to volá oficiálne. Ja by som dal také rows, akože kvázi príťahy na chrbát. Hej, po slovensku. Hej, takže po novozámocky pílenie. Ale ty si jak bol po tej tvojej diete, dal si? Jasné. Kvalitne? Ja som sa 2 týždne opúšťal. A také slovenské jedlá, predpokladám. A jalušky boli? To, vidíš, toto nebolo. Jalušky nebolo. Segedin? To neľúbim. Nemáš? Burger, pizza. Ale je to srandy, no. Veľa zmrzliny, milujem zmrzliny. Že je zmrzlina, aj nejde teraz. Či je strašný. Zima, či je leto, furt si kúpem zmrzlinu. Keď môžem. Takže tak, poď. Veľmi mám rád takéto salónečky. Moment. To je dôležité, pretože nejakú tú silu treba budovať. Treba budovať nejakú tú silu, pretože proste treba byť komplexný v tej klietke. Či už je to dynamika, musíš byť silný, musíš byť rýchly. A to je na tomto také zaujímavé, že proste musíš budovať tú silu,
ale musíš si udržovať aj rýchlosť, dynamiku, proste všetko. Takže je tam obrovská komplexnosť a hlavne kvôli tomu sa mi to aj tak veľmi páči, že proste MMA je strašne široký pojem. Jak by som to nazval, ja neviem, jak to nazvem, však uvidíte vy. Môžete to potom nazvať vy, nejako. Do komentára to napíšte dole, jak by ste to nazvali. Jo. Budeme tríceps takto, potom sa otočíš, ideš takto, potom to budeš ťahať dole. Hej, pod matovo. A 10 klikov na úzko. Dobre, I'm out the cage, gotta let out the beast. Revolutionary guy, let out the streets. Locked in a cage, I'ma let out the. Wake up, get out the sheets. We came for one man, forget my peace. You take the west, I take on the east. I'ma put him in a cage, never let out the. Vy ako fajtri, ty máš svoje zuby? Jasné, svoje. To znamená, že je šampión, lebo nedostáva. No, síce nos mám krivý trošku, ale nemám, som nikdy zlomený. A keď ješ do zápasu, tak si niekedy taký nervózny, že ak budeš zaraz po ňom alebo podobne? To nie je práve, že vždy, keď mám nejaký monoky alebo motrinu, alebo som otvorený niekde, že ma musí zašiť, tak ja sa z toho teším práve, že fakt, lebo málo keď sa mi také stane a keď to príde, tak proste sa mi to ľúbi, lebo aspoň nie je to také, že patrí to k tomu. Koľko aj 10 či 20? 10, ale MMA kasky. To je takto. Šesť, dobre, 7, 8, 9, 10. Dobre, a však ešte Lajoško nezabudol na to, čo sme si povedali na začiatku, že ideme ešte otužovať, takže ideme zase do tej funkčnej miestnosti a trošku dám do parády ešte. Pojeme round kicky, dobre? Fú. A nie, pojem pomaličky pyramídu, trošku to budeme zvyšovať. Po koľko opakovaní? Neviem, koľko vydržíš. Pojeme do maxima. Pojem najprv ľahko, dobre, počkaj, postupne budem pridávať. Koľko myslíš, že koľko tipujete vy, že vydržím? Fú. Ja tipujem, že... Do 6? Že ho nastavím tak do tých 6. No daj, dobre, do 6. Dobre, pri kope, ako očakávam, ho potrebujem dostať von, že? Áno, áno, vždy vydýchni. Drž to v sebe, lebo potom ti môže vybiť dých. No, dobre. A bude grcka. Vidím ten strach v očiach. Dobre. OK. Raz. Dva. Ty kokos. Tri. Už odskakuje. Čtyri. Päť. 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 Jebol šiestý. Tam nechutila. Či piata teda, piata nechutila. Fú. Silný klobúčik dole. Klobúk dole, že to zvládol, máme to za sebou. Takže celkom taký dosť príjemno, nepríjemný silový tréning. A myslím, že to bolo dobre. Boxovací mech. Boxovací mech. Keď chcete byť boxovací mech, príďte tu na Klajošovi. Príďte do zámkov, tu vás zavesím. Kde ma budú najbližšie vidieť diváci? Tak najbližšie, mám ešte hovorím to zranenie, to si chcem dať úplne na 100% do poriadku. Hej. A podľa mňa za taký mesiac už môže nabehnúť aj na prípravu normálnu. Chcem ísť cestovať do zahraničia a zase do Ameriky na kemp. A podľa mňa nejak október, november by som určite chcel mať zápas. Hej. A vlastne napraviť si chuť, keďže ten posledný zápas mi nevyšiel podľa mojich predstav. Tak mám si čo ešte sebe vynahradzovať, takže musím tam ísť do toho druhého zápasu ešte tento rok a proste zobrať si to víťazstvo. Pekne, pekne. Tak ti držíme palce. Ďakujem pekne. Ja úprimne ďakujem. Som nadšený, že máme na Slovensku takýchto športovcov a v podstate nás reprezentujú a držia teda tak o nás aj povedomie a každá takáto činnosť, yes, ktorá prospieva zdravému životnému štýlu, si myslím, že je bomba. Musíme držať spolu, športovci. Tak. Pokračujeme a Lajos nám chce ukázať teda jeho hlavný, alebo teda... Takú moju skrýšu, moju jaskyňu, taký kamenný obchod sme si tuto vlastne spravili, kde budujeme moju značku Kleinstyle, takže ideme vám to trošku ukázať a dúfam sa vám bude páčiť. Nero sa vám bude určite všetkým páčiť. Tak. Páči sa vám, koľko mu dávate? Nero, pozdrav všetkých na Gymbime. Čauke. To je frajer. No je to frajer. Check out the crease. No, not a big foot step on the beat. Make a man's lines, let me step out the crease. When the whole piss screen, gotta get out the crease. Lajo, sme v tvojej jaskyni, jak si povedal? Tak, sme u mňa v Kleinstyle Studio, čo je vlastne taká kamenná predajňa, kde si predávam svoj merch a vlastne v nových zámkoch.
sem zvykneme vo voľnom čase ísť aj s chalami trošku si zahrať, pokecať a... A chodia si sem asi aj fans, ne? Že prídu za... Chodia, no, keď vidia, že tu mám odparkované auto, tak tu je hneď vedľa škola, takže po škole vždy dojdu a tu ma vyzývajú, potom na zápas si vo FIFA a malí chlapci ma tu vyplieskajú vždy tý kokos a potom mám nervy z toho. Ja. Čo by si odkázal takto tvojim fans na sociálnych médiách, že čoho by sa mali držať, alebo... No bo veľa ľudí v podstate v tejto dobe si myslím, že chcú byť úspešní aj v tejto sfére, vieš? No tak určite áno, ja to hovorím tiež, že proste ten Instagram, dajme tomu, že na ktorom sa veľa ľudí teraz dokáže odprezentovať, tak jasne. Je to podľa mňa akože super vec, pretože a vlastne hlavne keď to je nejaký športovec alebo umelec, alebo proste nejaký proste človek, ktorý už tam má nejaký väčší dosah, tak ja som zase zastanca toho, že určite na tých sociálnych sieťach treba byť takisto sám sebou, proste netreba sa tam na nič hrať, proste niekedy to je fakt také, že sme tu štyria, že máme štyri joysticky, že hráme dvaja proti dvom a akože to sú extrémne nervy, že takže máme odkiaľu sa vzniká, nadáva sa tu proste a sme ofučaní, odchádzame niekedy odtiaľto. Že čo ty hovoríš na tie také pouličné bitky alebo že sa bijú na ulici, že v podstate kvôli nejakým konfliktom, že ty si o tom myslíš ako fighter? Hej, akože takéto situácie určite sú blbé, proste, že keď ideš s kočkou niekde von a proste stane sa taká vec, že tam chlapík dolieza za tvojou priateľkou a akože určite to není príjemné a som zažil také situácie, že keď som mal neviem 16 rokov, že išiel som von na diskotéku a samozrejme pobili sme sa, ale tak myslím si, že to patrí k tomu, že proste však sme chalani, pobili sme sa a dobre, OK. Ale práve, že som si vtedy skôr uvedomil to, že asi toto není dobrá cesta, že náhodou voľačo sa môže stať a proste mi to skončí kariéru, takže som si vtedy povedal, že dobre, že začalo takýchto blbostí, že treba tento šport brať už vážne a netreba pokúšať. Čerta. Hobby mám ešte strašne rád, chodím na ryby, teraz keď máme dobré počasie, tak rád si vybením niekde na ryby, tam to beriem fakt, že brutálny kľud, relax a myslím, že vidíme treba si trošku spríjemniť deň, takže vidíme sa na zmrzline, na obede. OK, takže už sme na obede, už nám oči jedia, takže tak, ideme nie, sa rýchlo. Nie, len oči, ale ja už aj jem. Ty už aj ješ, takže ideme sa do toho všetkého pustiť a povedz nám takto na rýchlo, Lajoš, pred tvojou prípravou, alebo v tvojej príprave môže byť takéto jedlo? Jasné. No, keď začínam tú prípravu, tak ešte si môžem dopriať takéto jedlo. Ale na začiatku, že? Ale na začiatku, jasné. Ale keď už mám ten mesiac a pol vlastne do zápasu, tedy už nabieham fakt na tú striktnú dietu a vlastne tam už sa vyvarujem takýmto veciam a väčšinou vlastne všetky jedla si ja varím doma, aby som presne vedel, že čo dám do seba. Čiže sa stáva to, že fighter neodhadne, dajme tomu ten čas pred tou, na tú prípravu a nenaváži a príde na to váženie a čo sa potom stane? No, môže sa to stať, samozrejme. A väčšinou to potom sa to rieši nejak osobitne, že buď sa dohodnú aj so superom, že na nejakých percentách, že proste za každé kilo navyše, ktoré prevážil, sa mu bere 20% z výplaty. Takže keď prevážil 3 kila, tak to má 60%. A ja stávajú sa aj takéto prípady, alebo potom sa aj niekedy aj ruší zápas, že proste ten super na to nepristúpi, že nechce proste ísť s ťažším zápasníkom a proste bohužiaľ sa ruší ten zápas. Hej. Koľko zhadzuješ v príprave? Takto? No, zhadzujem nejakých 14-15 kg. Proste človek, aj keď už je vyčerpaný, tak ešte stále proste musí ísť, aby proste tú váhu dal, no. Vypotil to, či už nejakým kardiom, alebo saunovaním, horké vanie. Teda máš tú dietu finish complete, navážiš a potom už sa môžeš relatívne... Áno, potom sa môžem doplňať, samozrejme nie je hocičo. Buchtičky. No, buchtičky až po zápase. Buchtičky až po zápase. Vtedy je tiež veľmi dôležité vlastne, že čo do seba dám zase spätne. A na to si tiež dávam veľký pozor, takže si všetko takisto varím, vtedy si to aj nakrabičkujem proste, aby som presne vedel, že aké jedlo som dal do seba a vlastne keď už je po tom zápase, tak už vtedy to je jedno, už potom ideme báť do McDonaldu na nejaký burger alebo pizzu. Ideme sa pustiť do toho, lebo nám to vychladne a takisto už aj, ty si dal iba sushi, alebo také studenšie, ja idem do tohto curry. Takže poďme sa do toho pustiť a naštartujeme náš anabolizmus v tele, takže poďme do toho, pekne budujeme hmotu. Presne, dobrú chuť. Budeme si dať anabolickú zmrzlinu. Môžeme už aj takto čítovať. Trošku, na zdravie. Na zdravie. Jak bude vyzerať tvoje leto? Povedz vám. Vieš čo,
Určite by som vybehol na dovolenku. Hej. Pravdepodobne vybehne na pár dní do Chorvátska. A vlastne štvrtok idem do Prahy, pretože tam má vlastne Attila, on tam robí takú show Noc legendov, takže ja som tam pozvaný ako host. No, koľkokrát do týždňa si dáš cheat meal? Vieš čo? Asi, neviem, ja by som povedal možno, že len raz do týždňa alebo dvakrát, fakt, že... Ale len tu zmrzlinu. Raz slané a raz sladké, že? No si hej, taký... ale skôr je aj to sladké, fakt si dávam tú zmrzlinu teraz často, lebo to mi naozaj chutí. Veľakrát idem na benzínku, kupujem si nanúky a sa mi smejú predavačky, že to si idete dať teraz nanúk v zime, ale no, chuť na to. Takže ideme po Nera, lebo chýba nám to ako... Erika sme nechali v obchode, lebo by sa uvaril chudáčik túto vonku. Hlavne mal by chuť na zmrzlinu. A on teraz rysuje, a, ale ideme pre neho. Ideme sa pri Nero. Čo, Nero sa má fajn? Nero sa má fajn, no. Zase ja ho mám v podstate len... nejaký týždeň a pol. Proste tak som sa teraz tak spontánne rozhodol, že si išiel kúpiť, takže bude nám robiť aspoň radosť a aspoň mi vyplniť ten voľný čas a keď budem chcieť ísť niekam, tak si ho určite všade zoberiem so sebou a idem zachrániť psa, lebo sa utopí. Podľa mňa už cítite, že tam je voda a by sa išiel kúpať. Nie, fuj! A boty dobre? Ale toto cením. Toto cením, že hneď sa hodil do boty. Ideme sa kúpať, Nero? Kúče. Vyradím to všetko. Takto, peniaze, nejaká peňaženka. A viete čo, to je dobré, že nemal som tam telefón, no, lebo ten má prasknutý displej. A ten mi dopadol zle. Ale Nero, pozri, bude šťastný. To je v pohode, no. Takže, tvoje plány do budúcna sú jak naše s Nerom? Ja si to jak bezdomovec. Nero. Ty, koľko nejaký budeš karedý. Taký si bol krásny, Nero, úplne taký chuňatý, krásny, voňavý si bol. A takto sme dopadli, Nero. Čo je, ja čo s tebou mám robiť? Čo, čo si tam išiel? Čo? Nero. Mám lutovať. Takže už sme doma u pána Kleina. Tak. Prezlečený, ešte nie sme, šlapky už. Záchranná akcia dopadla dobre. Hej, Nero je tu. Je zachránený. Peso je tu. Majiteľ je tu. Záchranár je tu. Tak. Takže tak. Mitch Buchanan. A už pozeraj na neho. Už šnúrky nie sú. Pekne, takže ešte aj kameraman s ním potiažem, mal by si ho dať dokopy, no. Daj mu disciplínu. Keď dojdeme na budúce, už bude veľký, disciplinovaný, predpokladám. Tak. No a teba sa ešte chcem spýtať, že čo teda tvoja budúcnosť, kde sa vidíš o pár rokov, aké sú teda tvoje... Tak, o pár rokov. Tak. To vydrží. Takže máme to s ním ťažké dneska, Nero bol celý čas ešte... Je to ešte... tvrdohlavý jak svoj pán, takže, jak sa hovorí, aký pán, taký pes. Hej, je to tak, je to tak. A ešte, jak sme boli v reštike, tak bol u pána pekne v obchodíku, lebo tak. To by zjedol asi všetkých, aj všetko. A všetko by chcel kúsať, takže tak. Mega. Takže kde sa vidíš o pár rokov? Tak o pár rokov, tak ja dúfam, že sa vidím stále v UFC proste. Chcem tam spraviť dobrú kariéru. Chcem tam vyhrávať zápasy, prepracovať sa medzi tých najlepších a proste budem robiť všetko preto, aby to tak bolo. Hej, takže budeme ti držať všetci s tým palce, ruku ti už moc nepodám. Ďakujem pekne. Máš plné ruky svojho pesa. Ďakujem pekne aj za tréning, hej, za celý ďakujem deň. Ďakujem aj ja, bolo to super. Bolo to super, užili hej. Užili sme si to na 100% a tréning dopadol fakt, že dobre, chrbtný nás by bolo letra poriadne. Si napíšeme, že ak sú naše oné kríže na tom. Určite nezabudnite nám hodiť dolu do komentára to, čo sme si v predchádzajúcej časti navrhli. Prvé bolo nazvať tvoju sériu cvikov na 30, aby ju nazvali. A takisto vaše obľúbené cheat meal, ktoré si radi dáte, či je to pizza, burger, alebo jak túto Lajoš pekne zmrzlina. Nemôže chýbať v jeho repertuári, alebo to v jeho stravovacom pláne, mimo sezóny, podotýkam. Určite nezabudnite hodiť subscribe na tento kanál, na ktorom budú vychádzať stále nové videá, je to Jim Beam. A určite nezabudnite sledovať nás dvoch, takisto Lajoša Kleina, mňa, Tomáš Tabušik na sociálnych médiách a vidíme sa pri ďalších super videách. OK, čaute, držte sa. Čaute sa.